Čaute kaleni, sme tu na štvrtom gamespote. Prečo ste tu dneska prišli? Prečo na nejaký projekt? My sme prišli predstaviť našu hru Celebrity Quiz Game, ktorá je to vlastne kvízová hra, kde hádate známe osobnosti podľa fotiek. A cieľová skupina tejto hry sú ženy, ale majú radi aj niektorí muži. A viac vám povie Roman. Tak, keď sa týka nejakých čísel, tak zatiaľ vytvorili sme ho niekedy v júli, ktorý stihla, a teraz sme mali nejakých 850 modov, s tým, že najväčší takto posledný mesiac začal to v tom období Vianoc, s tým, že predpokladáme, že čo bol taký hlavný akcelát, boli tie naše updaty a vyhodne viac komentu. A taktiež tá hra absolvuje nejaký napriemený, kde si môžete zaujíť viac nápovedy alebo toho podvádzania, alebo ísť na Google. A v podstate, keď si to očistíme od toho šúšeka, tak nám to dalo nejaké 1000 dolárov. Mali sme tam aj reklamu, alebo na to sú dosť dobré hodnotenia, ale si ju pohľadám dať preč. Čo vás motivovalo k tejto hre, alebo prečo si sa nejak zatiaľ pustili do takého dobrého? Nás napadlo, že ja prichádzam, že toto vyzerá zaujímavý nápad. Ešte sme nič také v tej dobe nevideli na App Store, alebo málo také aplikácií, tak sme sa do toho pustili. Teraz už je veľa aplikácií. A máte nejakú vtipnú príhodu alebo niečo zaujímavé, čo sa vám buď počas tohto vývoja alebo nejakých iných hier stalo? Pôjde. V podstate sme tam dali nejaké kontroverzné fotky, či už nejakých takých náboženských osobností, ktoré bol tam Ježiš alebo Mohamed a tak, a z toho som tu napísal niekto, že nemôžem sa teraz zvať Mohameda, že to je zakázané, alebo máme mali v tých nápovedách, že je to koráme spomenutí ako nejaký, neviem čo to bolo, nejaká rázička, no tam dokumentovali, že vymášili tú hru, že spomenuli tam Aliho a neviem čo. Takže islamisti to moc tak odraví, že fan. Ale že porušujeme nejaké, neviem čo, a že nech to okamžite odstraníme a zabijeme. Takže tú hru si teraz môžu už ľudia siahnuť na App Store ako Celebrity Quiz Game. Áno.